Toto presne potrebujem. Čaves. Čau. No čo teda? Otvor mi auto a môžeš ísť kam chceš. Je interiér tvojho auta jak po výbuchu? Si v práci alebo doma a nemáš čas ísť na umývárku? Alebo sa ti jednoducho nechce čakať v rade v umývárke? Mám pre teba riešenie. Typek príde k tebe domov alebo do práce a postará sa o tvoj interiér, zatiaľ čo ty si ide svoje. Oddychuješ, pracuješ alebo chilluješ. Prepačte, toto som zrovna nemyslel. Čistenie zahrania 2 balíčky. Základný za 18,90 a kompletný za 28,90. Dopraj svojmu autu nový feeling bez toho, aby si niekam chodil. Napíš a rezervuj si svoj termín ešte dnes. Čo teda? Máš to hotové, kámo. Ak použiješ kód FENDY15, budeš mať 15% zľavu. No čo, spokojný? Popiči, kámo. Raketa. www.taskbee.sk